spoločnosť, ktorá vznikla v roku 1992 a pokračuje vo viac ako storočnej tradícii bývalého výrobného podniku Kovosmalt Fiľakovo, ktorého produkcia bola známou aj za hranicami bývalého Československa. Do povedomia zákazníkov sa zapísala predovšetkým kvalitnými produktmi s dlhoročnou tradíciou. Spoločnosť je držiteľom medzinárodného certifikátu systému manažérstva kvality ISO 9001-2000 a systému environmentálneho manažérstva ISO 14001-2004. Produktový sortiment spoločnosti je skutočne bohatý. Pozostáva z tých najjednoduchších prevedení až po luxusné a veľmi zaujímavo dizajnovo prepracované výrobky. Rozhodujúcou výrobnou činnosťou je výroba kachlí, krbových kachlí, sporákov na tuhé palivo a smaltovaných výrobkov. Spoločnosť je proexportne orientovaná, viac ako 85% produkcie smeruje na zahraničné trhy. Spoločnosť Torma od roku 2002 okrem spomínaného sortimentu začala aj s výrobou rôznych komponentov pre automobilový priemysel a v spolupráci s kooperačnými partnermi zabezpečuje príslušné nástroje na lisovanie a galvanickú povrchovú úpravu. Súčasný životný trend diktuje potrebu byť rýchly a flexibilný. Torma má pripravenú ponuku pre viac i menej náročných zákazníkov, ktorú môže aktívne upravovať podľa požiadaviek trhu. Vďaka vlastnému vývoju, dizajnu konštrukcií si môže ihneď overiť vo vlastnej skúšobni dosahované parametre horenia a tým permanentne dosahovať vynikajúce výsledky u svojich výrobkov. Zárukou neustáleho rozvoja spoločnosti Torma výroba je okrem flexibilného rozvoja svojich výrobkov i nevyhnutný rozvoj technologického vybavenia a prísne dodržiavanie environmentálnych zásad 3. tisícročia vo výrobnom procese. A preto v posledných rokoch Torma investovala do modernizácie strojno-technologických zariadení. Vlastní špičkové technológie, v ktorých sa pracuje s laserovými rezacími strojmi, ohraňovacími CNC lismi a vysekávacími strojmi s CNC riadením. V oblasti povrchových úprav okrem klasických technológií ručného striekania, máčania smaltu a náterovej hmoty využíva aj linky na automatické elektrostatické práškovanie smaltu a automatické striekanie smaltu. Výrobky zo závodu Torma Fiľakovo majú veľmi dobré meno u nás i vo svete. Všetky krbové kachle, krbové vložky a kachle krbového typu sú efektívnym a príťažlivým doplnkom do každého interiéru. Niektoré nové typy krbových kachlí a vložiek majú možnosť externého prívodu spaľovacieho vzduchu mimo obytného priestoru a sú skonštruované hlavne na prevádzku v nízkoenergetických alebo pasívnych rodinných domoch. Kachle na tuhé palivo sa zasa môžu používať aj ako hlavný zdroj tepla na lokálne vykurovanie menších obytných miestností, ako napríklad chát či chalúp. Veľmi vyhľadávanými produktmi sú tradičné kuchynské sporáky. Všetky výrobky spoločnosti Torma sú vyrábané z mimoriadne kvalitných odolných materiálov a na všetky výrobky poskytujeme záručný a pozáručný servis. Torma, to je spojenie tradície, skúsenosti majstrov remesla, marketingových znalostí a lásky k ohňu a kovu. Viac informácií o spoločnosti aj výrobkoch získate na adrese Torma výroba Fiľakovo alebo na internetovej stránke www.torma.sk. Torma, to je teplo do vášho domova.